Miloval ich Napoleon aj Salvator Dali. História plesňových syrov siaha až do staroveku. Na Slovensku s ich výrobou ako jedna z prvých začala aj naša mliekareň. Pod Tatrami sa syrom veľmi dobre darí aj vďaka našim farmárom. Denne od nich odoberáme viac ako 300 000 litrov čerstvého mlieka. Aj vďaka nim dokážeme vyrábať tieto syrové delikatesy. Medzi naše najpredávanejšie produkty patria syry s bielou a modrou plesňou. Sme veľmi hrdí na našu nivu. Inšpiráciu pre jej výrobu sme našli v slávnom francúzskom syre Roquefort, ktorý je považovaný za kráľa syrov. Nivu spoznáte podľa jej typického žilkovania a ušľachtilej modrej plesne. Na jej výrobu potrebujete to najkvalitnejšie mlieko, mliekarenské kultúry, trochu soli, chlad a vzduch. Tomu ešte 3 týždne ticha a zrenia a až potom dosiahne tú svoju ikonickú chuť. Nivu pod značkou K z lásky k tradícii pre Kaufland vyrábame výlučne zo slovenského mlieka a podľa našich tradičných receptúr. Slovákom veľmi chutí a ročne je zjedia okolo 100 tón. Spolupráca s Kauflandom je pre nás kľúčová. Na čom sa dohodneme, to platí. Ich pravidelné odbery nám pomáhajú udržiavať slovenský mliekarenský priemysel v dobrej kondícii.